Krosli 24 hodín, máme naplnený 5000-ový bar. Ja nemám hlas. Inak vlastne, hej, to je brutál. Epické. Je to akože... My akože shoutout technika. Shoutout MLV, ježiš. No, shoutout Ono MLV. to fungovalo, jeden celý deň. Ja to poviem, ja som to vravel počas streamu, ale keď robí Speed takéto veci, on to má rozdelené na 2-3 videá. Áno, a to robí 4-5 hodín. Áno, a my to máme v jednom celom videu, že to je fascinujúce. MLVčko je neuveriteľné, čo ste pre nás urobili. Tú kvalitu ste evidovali? Hej, kvalita videa je fenomenálna. Všetko sme mali od nich, od MLVčka, akože kamery, vybavenie, technickú zábezpeku, dokonca ešte typek Peťo z MLVčka išiel spať o asi 2:00 a povedal mi: Bráško, keď budeš hocičo potrebovať, dvakrát mi zavolaj, vypne mi to režim nerušiť a budem vám vedieť riešiť technické problémy. Čiže toto MLVčko, bez vás by sa toto absolútne nemohlo uskutočniť. Ďakujeme vám brutálne, extrémne. Fakt. A takže